Skupina Freja dorazila do Košíc zo Žiliny. Tvorí ju dôo hudobníkov Lenka Kulichová-Mušková a Tomáš Kíška. Obaja skladajú hudbu. Tomáš hrá na klávesi, Lenka píše texty a najmä spieva. Skladba, s ktorou sa prebojovali do finále, nesie názov Tréma. Na Veľkonoci vo mne exploduje telo, adrenalín rýchlo zaplavuje. Tu vládnu suchoty, úzkosť nad výkonom, viac si nedovolím, tak už navždy s Bohom. Je vlastne taká výpoveď toho, čo prežívam pred ľuďmi. To znamená, že ma istým spôsobom paralizuje. Lebo keď človek nemôže spievať, tak mu zamrzne všetko. Ruky, nohy aj hlas. Kedy ste sa začali venovať hudbe a akú hudbu by ste chceli robiť? Ja som zažíval hranie ešte ako tínedžer a potom som dlhé roky v podstate brázdil podia, puby s rokovou kapelou a nakoniec prišla rodina, deti. A už to bolo na človeka moc. A napriek tomu som sa nechcel zdať nejak muziky, chýbala mi. Vymyslel som to jednoducho, napísal som inzerát a Lenka nám zareagovala a začali sme spolu tvoriť. Akú váhu pre vás má v tej hudobnej tvorbe text? Tým, že ja sa živím písaním, tak ja kladiem ten text vlastne ako na prvé miesto, by som povedala, že prvé miesto text, potom nejaké melodické linky a hudba.